Ja neviem, ja si nemôžem sťažovať. Akože... Však ani nie nikomu. No. Nám je dobre. Akože, to... Pod rúškom je každá žena príťažlivá. Môže aj vodu a ja mu môžem odpiť. Aj, ako, my naozaj nemáme problém. A ja si aj myslím, že treba myslieť pozitívne v týchto chvíľach. Rozhodne. Pozitívne, no. Lebo bude zase dobre. A páčilo sa mi, že sa ozval v týchto ťažkých časoch aj ten... neslávne známy kanibál, ale zas na druhej strane veľmi inteligentný, múdry, vzdelaný a citlivý človek Hannibal Lecter. A veľmi sa mi tá jeho výzva páči, takže pozor. Aj keď nám začne dochádzať jedlo, stále máme jeden druhého.